Konie. Ju, a poďme, jo. Jo, jo, jo. Aha, já si musím mať tak. Jakubko, kde to ste? Jakub. Na koníkovi? No jo, telefon. Telefon zvoní. No poď na konia, Jakub. Poď na konia. No poď. Poď na počas to tak. Co? Však ty teraz už som super, že tam ty ten som stráhaj. Až na druhý. Vyvrátil sa koník. No, díky. No jasné, díky. Ja už mám. Tak, koník sa vyvrátil. Co? Čomu? Už som na